Čaute páncovia, to je George a vítajte pri ďalšej pondelkovej oddychovečke. Minule sme si zahrali Euro Truck Simulator, kde sme boli kamionistom, ale dneska sa nám zmení rola, dneska budeme rallym. No, budeme hrať rally proste. Tak ideme, nebudeme zdržovať, dáme si rally championát. Toto čo tu máme? Jaké triedy? Garáž, ideme kúpiť voz, lebo nemáme žiadny voz a ja pešky nebudem jazdiť. To potom, čo bude? 35 tisíc eur máme. Prečo kupujeme rally auta, keď si môžem kúpiť rovno nejaké drahé auto? No dobre, tak kúpime nejaké, aby sa nepovedalo. Kúpime toto Xtreme. To je drahé ľudia. Čo toto má byť? Tak kúpime toto najlasnejšie, takéto červeno. Nemecko, vyrobené v Nemecku, čiže to bude asi kvalitné. No, nejaký jeepáčik máme, áno, chceme vybrať. Ďakujeme pekne za obchodík. Tak, rýchlo to kúpime, štart. Tak som musel kúpiť iné auto, pretože hento autíčko nebolo určené na túto trasu, alebo čo to je. Ale to je nejaká krásna trasa. Ja som si predstavil nejaké špinavé trate, nejaké fakt, že nejaké pralesy, alebo čo to a toto, čo to, jak Miami toto. To je jak pobreže nejaké, palmy sú tam, normálne na pláž sa tam vybalím, nevadím. Tak, minulý pondelok nebola oddychovačka, pretože teraz to až tak moc nestihám, prepačte, ale učím sa do školy. A proste niekedy sa mi to proste nevydarí, no. S tým musíte rátať, bohužiaľ. Dobre, ale teraz máme pondelok, odštartovať, ideme na to. Samozrejme, u mňa není pondelok, keďže to pretáčam, ale to je jedno. Ideme, nedá sa tu zmeniť pohľad, bohužiaľ. A mne to strašne hučí. Ticho, o chvíľku sa ti venujem. Dám to ešte jedno nižšie, ale to bude asi šušťať, pretože ja som to čekoval. No nevadí. Snáď ten šum vydržíte. Už prvé komplikácie na prvej odbočke. Takže dal som si ťažkú obtiažnosť. Aha, to čo je? Duch? Hej, to čo je? Toto, čo ste mi dali za auto? Však, no normálne jazdíme. Ja inak túto hru hrám prvýkrát, sa priznám. Som inak skúšal, že ako to bude a tak, ale nikdy som nejazdil. Takže teraz ideme prvýkrát. Teda u mňa, no. Neviem, možno ste vy toto hrali. Aha, nejaké čínske veci. Hej, ale toto čo? Furt ma flekuje. To je asi tou ťažkou úrovňou, že? Nevadí. To si zvykneme. A už mám doničenú hlavu, ruku a nohy. Super. Into three right. Ej, to bol driftík, jak sa patrí. Checkpointíček. Kontrolné stanovisko, paradička. Hra sa volá Xpand Rally Xtreme. Aj. To mám tiež požičané. Tak same zábačky toto. To má byť toto. A ľudia, čau! Čau, kamo! Oj, no, prepačte. Si dám sem mobil, keby mi niekto volal. Ja už môžem ísť, dobre, no, ideme. Kamoško, ty ma ako naviguješ? Ani raz som ho nepočul. Alebo som ťa prepočul. No ľudia, fandite, ja vás nepočujem, akože. To čo má byť? A už sme... Neviem, asi máme byť... To čo? Však som išiel rovno! Ja tie mravce môžem, viete čo? Tak nejaký mravec si tam postaví, mravenisko, a ja takto dopadnem. No super, no ideme ešte raz, no čo ste mysleli, že prehrám závod, koniec videa? No, ideme od znovu. A nejako to zase nejde. Nejaký Brian bol prvý. Začiatok kariéry, ideme na to. Áno, chcem nahrať kariéru. Som nový. Čo, zase musím kupovať vozidlo, ľudia. Tak ako ja prehrám, a oni mi odkúpujú a vozidlo. No, ďakujem vám veľmi pekne. Abo viete čo, idem rýchlo zmeniť úroveň, aby to bolo ako také ľahké. A čo inak, ako za máte? No dobro, už ani porozprávať sa s vami nemôžem, bohužiaľ. Títo ma hneď hnajú na trať. Jaj, no, idem na to, ľudia, fandite, ako sa najviac dáno, pekne, člapkaj pekne, tlieskajte, tak sa patrí. No už to ide hneď lepšie, ak som zmenil tú úroveň. Či, milím sa? No. Jaj, nevadí. Musím si zvyknúť proste, a zase ma duch obehol. Ja ho tak obehnem, že trikrát sa tam bude točiť. Aha, joj, dali sme ho, paráda, ideme. Ideme ďalej. Takže, čo si môžeme povedať zatiaľ o tejto hre? Jazdíme tu, to sme si mohli akože aj všimnúť. Máme tu krásne krajiny. Pamiatky všelijaké, tu máme nejaké...
čiapočky zasadené v zemi, alebo čo to je. A jazdíme tu. Proste klasická závodná hra na odreagovku. Ajajaj. Ajajaj. No tak počkaj. Vrátené, no rýchlo ma vráte na trať. Vráte ma na... No aha, jak tam ten drifti. Počkaj, ja ti taký drift ukážem, že budeš si oblizovať prsty, že ak som to ja spravil. Máme tu ľudí, ktorí fandia. Oj, to ste vy inak. To ste vy. Vy mi tu fandíte. Áno, ďakujem. Fančo, díky, že mi tu člapkáte. Áno, díky. No vidíte, ešte aj vás dali do hry. Vidíte, aký je svet malý. Aha, checkpoints. A neviem, aha, ten má... To mi akurát pred tou zatačkou mi ukáže, kde mám ísť. To mi musíte kilometr pred tým ukázať. Inak keď som bol menší, tak som hrával ešte jedno rally. To bolo, neviem už, jak sa to volá, ale to tam normálne český dubbing bol. Pohodička, také pekné krajiny. Sice to bola trošku horšia grafika, ale... Aha, antilopy, či čo to tu beží. Ale dalo sa to hrať, mne sa to veľmi ľúbilo. Nikdy som to nevyhral, pretože som stále narážal. Aha, aj, skoro sme do potoka padli. Už by nás museli vyťahovať. Jaj. Inak dobre dlhá tračak a ešte ani v polke nie sme, to čo má byť. Kontrolné stanovisko. Dáme si len jeden závod, pretože nechcem tieto oddychovečky moc dlhé, keď ten kamión, no, Eurotrack Simulator bol dosť, no dosť, taký dlhý bol a to veľmi nechcem. Chcem to proste len také oddychové, rýchle video. Aha, už ho dobieháme, smrada! Smrad, ty počúvaj! On je smrad, to má také meno, že smrada, už sme ho behli, paráda. Takto, drifting! Prepáčte ľudia, prepáčte, zaplatím vám veškerú opravu na vašom dome. No, rýchlo. Áno. Rýchlo, už ma obehol zas. Vidíte, ale jemu dali lepšie auto. Proste zaplatil, postrčil do kapsy peniažky a to kde sme sami dali. Nevadí. Hej, ale však no. Aha. Už ho máme, musíme ho predbehnúť, lebo to ak nepredbehneme, tak ja sa idem tuto zatopiť. No, skoro sme ho dali. No, vlastne dali sme ho, takže paráda, ideme. Pome doprava, aha, už je pred nami zase. Jak ma to naviguješ? Ten tam len kecá. Ani mu nerozumiem. Keby som počúval, by som rozumel asi. Inak s hlasom som už lepšie. Už ani soplíky nemám, takže paráda. Áno, light drift. Aja, ty čo ste tam robili? Skoro som vás zrazil, jeden mi tam podbehol pod kolesa. Dávajte si pozor, lebo zle dopadnete, keď pojete pod auto. Veľmi zle. Ten, čo asi si skriedol, tam išiel niečo kresliť, alebo ja neviem. No. Jaj. Akorát teraz ma trošku... nie, boli hrdlo, ale tak škriabel, pretože celkom dosť hučím. Ajajajajaj. Dobre. Ale to patrí k tomu, presne, musím prežívať túto hru, aby bol z toho maximálny zážitok. Aby to nebolo len také unúdené, že čo, dobre, pozreli sme video a proste chcem, aby ste sa čo najviac bavili. A chcel som niečo povedať ešte. Čaute, ale zabudol som. Prví sme! A zdávu kúl, či jak sa voláme. Vyhrali sme, paráda, pokračovať. A koľko máme? 5000 eur, no vidíte, ak sa zarába. 5000 eur, ty kokos. Normálne, asi idem plakať, alebo ja neviem. 5000 eur, ty kokos. No dobre, dáme, okej. Okay. Čo? Voz je poškodený, kašľať na garáž, čo? Takže, myslím, že na ďalší závod už asi nemáme priestor, pretože vieme, o čom je táto, nebudeme tu len jazdičak. Vždy vyhráme, ako som už povedal v Bulim. Proste prídeme na nejaké podujatie, to hneď si môžu zakružkovať, že ja budem prvý, pretože vidíte, tu sa to osvedčilo. Prvá cena 5000 eur, paráda. Dobre, to by bolo všetko z tejto hry, z tejto pondelkovej oddychovečky. Dúfam, že ste sa pobavili. A do ďalšej oddychovečky mám pripravenú asi túto hru. Ešte som ju neskúšal, či mi bude... To, či sa dá točiť, ale asi to bude táto. Takže na budúce budeme pilotom. Budeme pilotom, takže už sme boli kamionista, jazdec rally a pilot budeme. Takže každý týždenný nepovolanie. Dobre.
Pokiaľ sa vám tento diel z tejto oddychovečky páčil, tak budem rád za každý like a komentár, ktorý ma veľmi podporí. Kľudne toto videjko aj zdieľajte ostatným. A pokiaľ si tu nový alebo nová, tak daj určite odber a pridaj sa k fančom. Na dnes je to do mňa všetko, uvidím sa pri ďalšom videjku. Dovtedy sa majte, užívajte si života a čaute, majte sa!